Vypil som, môžeš. Chlapci, práve sa nachádzame v Račkovej doline, v hoteli Horská chata, Orešnica. Ledva sme vyšli, kopec ľudské to nezvládla, ale keď za to sadol Filip, tak to zvládol. Ľudské je teraz naštvená na nás. A ako vidíte, je tu sneh. A ty máš ešte dudliček? Psi sú tu, kone sú tu. Je tu chatka, v ktorej sme mali byť, ale budeme v danom momente v hoteli. Takisto vidíme les, je tu prekrásne, vysoké, sneh tu je. A je to aj také polomené, nie zrovna je najhoršia zima, ale tak je to úplne paráda. Takže uvidíme, čakáme, že ak to bude vyzerať, ak sa to celé vyvinie dneska. Takže pokračujeme ďalej, ideme sa vybalovať, chlapci. A? Chlapci, tam tancujú ľudovky, my žijeme party hard. Poďte za mnou, poďte za mnou, poďte za mnou, poďte za mnou. Chlapci, ukážem vám, kde to je, naozaj pravda. Poďte za mnou. A sme tu, a sme tu. Tuto to opravdu je iná realita života. Iná realita. Iná, tu sme, interview, iná realita života. Ako vidíte, je tu iný štýl. Tam sú ľudovky, tu sú buchačky. A tu sa čo? Pije. No to je iné, to ste nemali vidieť. No tak tancujú tam, či čo robia tebe? Tam sa tancuje, ukážem vám, kde to bucha. Poďte za mnou, ja sa bojím, ale ideme spolu. A nebojím sa so mnou. Poďte rýchlo. No čo, jak to vyzerá? Ľubo, ale nie je každý. Wow. Čo sa deje? Držte sa. Nemáš čoho.